Už. Kde sme to? Ako si sem vyšlapala? Ela. A toto sem šlo. Sama si šlapala, či som ťa ťahal? Ja pozri sa sem do kamery. Tak sa pozerať tuto do kamery. Co o teba pije teraz, čo? A potom sa to Spoznala. Ospívané. Inak to nebude guláš, to guláš. Ela, pri tomto kríži mal. Počkaj, teraz fotí mňa. aj s kamerou čo. Ako sa mám tváriť? Usmievať. To sa nohavice šmykajú potom. Neusmieval som sa veľmi.